Čaute ľudia, tak dneska som tu zasa Kukirín a ideme si predstaviť kolegu a môžeme ísť na to, ideme za ním, máme stredko pri škole. Zatiaľ, čaute. Toma socadão, botadão, lá dentro, fica de cotão, entre vai saindo rapidão. Toma socadão, botadão, lá dentro, fica de cotão. Môžeme ísť na to, dá si mobil lokácii a ideme vyštartovať. Som na susednej ulici, takže ideme vyštartovať za kolegom, ktorý má takú istú kolobežku ako ja. Len majú troška dlhšie a proste máme niekde škola. Tuto. Máme stredko pri škole. Brzdíme. A chlop je už tu. Chlope. Čauko, kakauko. Jo na fot. Takže vidíme sa za chvíľu. Ľudia, takže tu je kolega. Tu máme Stojan na džusík. Akože paráda dneska, fajné počasie. Tak kolega tu má tiež takú istú kolobežku, len má troška zabehanú. Takže 1061 km, ja mám troška, že koľko sa mám? 25. No, tak už som veľký pašák, už som nabehal kilometre. Je to proste tá istá kolobežka, je to Kukirín C1 Pro s 800W motorom, 26 A baterkou, 14-palcovými kolesami. Proste dneska si dáme takú jazdu prvú s kolegom, ako mu je zima na hlavičku, kakauko. Tak môžeme ísť na to. No, takže toto bude nejaký trip okolo dedín, čo bude mať okolo 10 km, takže môžeme ísť na to. Tak kolega môže ísť prvý, aby ho bolo troška vidno na kamere. Smerovečka. Asi som nedal dole Stojan. Je dole. Takže ideme sa troška povoziť. Nemám ju úplne nabitú. Kolega ju asi má. Neviem, nepýtal som sa, povedal som, nech sa pripraviť troška. Nic nejde. Môžeme ísť. Takže troška nám fúka. Sa vraciame ku škole. Fúka, neviem aký zvuk bude, ale dúfajme, že kvalitnejšie, lebo som si kúpil mikrofóny, také ako klopáky, 2. Vybrzdíme, prejdeme. Tu je taký skokánik. Kedy ho môžeme preletieť. Mokro dáko, alebo pršalo dosť tento týždeň, čo je dneska streda. Pršalo dneska už tretí deň v kuse. Teraz prestalo a nemôžeme to presunúť toto natáčanie, takže dúfajme, že to bude oveľa lepšie. Co je, chlope? Kde ideme? Takže ideme na ulicu, na ktorej som natáčal predstavenie kolobežky. S touto kamerou mám problémy, čo natáča jazdy. Musím zohnať ako powerbanku. A už teraz natáčam 3 minúty a ideme, takže už mám jednu paličku a mala som ju naplno. A nabil som ju naplno, takže táto kamera ma tak viem nasrať. Dúfam, že teraz sa polovici cesty nevypne, inak ma šlak trafí. Detičky dajú futbalík.
akože kamera nenatáčala, lebo ona takedy zhasne, že aby si udržala troška baterky. Takže ideme. Autička. Benátka Tália. Autička. Veľké autička. Je tu dosť aut na malú dedinu. Nejakých 50 aut tu je. Ako nie na tejto ulici, tejto dedine. My máme doma 3-4, neviem už. Nechcem ísť cez blok, tak kolega. Kolega, vidno, že je už veľmi dosť používaná, lebo aj tá opierka vzadu, my sme ju nedávno striekali, lebo raz tam nebola, raz bola, také problémy s ňou boli. Tak sme ju nastriekali, troška sme ju spevnili a teraz tam sedí ďalší kolega, brat jeho. Už plný kotol, zakúrime tomu do kopca. Pokiaľ sa tu nezdzigáme, nerozdzigáme, roztrepeme všetko, kamienky, sklá, defekt fajný, bude aspoň video. Boha! Takže tu sa otočíme. Dáme teraz menšiu zastávku doma pre powerbanku, lebo táto kamera má sere, ako som vravel, takže môžeme vyraziť. Čo robíš? No poď, kolega nech ide prvý. Kolega, kolegyňa. Není teplo. Tak príjemne, ale niekedy je teplo ako kolega. Zošu. Prikúrime tomu. Nič nešlo, takže sme išli. Prikúrime, sú ľudkovia, behneme, fajná vodička, ďalší ľudko, tu je pšík, taký fajný pšík, babetko, to sú Delinkovci, dedinský. Dedinskí Delinkovia. A to prednáš kolegovi, som si dodržiavať rozostupy. Takže ideme, všetko tomu pridáme. Také serpentíny troška. Máme cestu domov, zastávku. A zastávku máme. Takže tu je teraz menšia zastávka u mňa doma, tak no, takže už odchádzame z domu a ideme do susednej, nie ani susednej dediny, lebo to je časť tejto dediny a môžeme vyraziť. Pôjdeme zasa okolo školy.
Nikto nič. Tak ideme. Môžeme troška pridať. Musíme dávať pozor, lebo sme mimo dediny. Troška väčší pozor treba dávať. Dodržiavať si rozostupy, pridržiavať sa pri kraji. Tak. Nejak dieli popruh. Všade treba proste dávať pozor, lebo neviete, čo sa môže stať. Niekto vám nedá prednosť a skončíte na polícii. Lesíky, políky, stromčeky, stĺpiky, čopak. Kolega, choď predo mňa. Pôjdeme troška viac na kraj, lebo na hovno, mám čo vravím. Nie je ani ako kde, čo ísť. Lebo bývame na hraniciach. Kotel mu dáme plný, menší kopec, troška strčí. Radíme sa za kolek, lebo je zákrutá, neviem, čo tam je. Už sme v druhej obci. V druhej obci sme. Senka na ihrisko, alebo niekde chce ísť kolega, asi senka na baňu. Takže tuto práve sme prešli 6 km a domov naspäť to bude nejakých 11 až 10 km, čo už bude v pohode. A tento trip to bude stačiť. To je náš troška prvý trip s kamerou. Už sa vraciame domov. Autíčko. Troška tomu pridáme, plný kotol zakúrime tomu, lebo ide ten kopec. Nevytáčať, je tu štrk, vytočiť troška, hneď ste na riti. Troška držiavať si od rozostup. Už máme prejdených 7 km. Nejako sa zmráka, takže dúfame, že nebude pršať počas cesty, lebo na kamere nemám kryt. Nemám kryt a ide za nami autíčko. Pustíme ho, nech nás obehne. Dobre. Tu máme pekné políčka, lesíky, to sú slovenské cesty troška. Je taká ďura, že vletíte a máte rozbitú olejovú vaňu. Fasa troška.
ide. A že neviem. Aha, ale tú druhou stranou chce ísť. Nejaký rozbité autíčko. Ale to nie je môj problém. Treba ísť domov, lebo začína už riadne pršať. Tak koniec videa dáme tu, kde sme aj začínali. Takže čavce chlopie a užívajte video.